11. decembra sa prvýkrát stretlo žiarske zastupiteľstvo na riadnom zasadnutí. Hneď na začiatku zložili poslanecký sľub poslanci Peter Dubeň a Norbert Naď, ktorí na ustanovujúcom zasadnutí chýbali. Medzi najdôležitejšie body koncoročného zastupiteľstva patrilo schvaľovanie budúcoročného rozpočtu. Ten predložil vedúci odboru ekonomiky Martin Majerník. Celkový rozpočet mesta na rok 2015 je zostavený ako vyrovnaný a predstavuje sumu 12 632 730 eur. O projektoch mesta informoval poslancov projektový manažer Pavel Mužík. Aj naďalej najväčším projektom zostáva Centrum zhodnocovania odpadov. Súčasťou decembrového zasadnutia bolo aj schválenie programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja na obdobie rokov 2014 až 2020, ktorý napomôže právnemu smerovaniu mesta pri ďalšom hospodárskom a sociálnom rozvoji. Celý proces vypracovania dokumentu trval viac ako rok. Stanislava Holosová zo stavebného úradu informovala, že mesto sa chce hneď začiatkom roka uchádzať o získanie dotácie zo štátneho fondu rozvoja bývania, ktorý využije na kúpu bytoviek v obytnom súbore Sever. Poslanci kúpu týchto nehnuteľností, rovnako ako aj pozemkov, na ktorých sa budovy nachádzajú, odsúhlasili. Celková cena za bytové domy predstavuje sumu 2 478 000 eur a cena pozemkov je viac ako 75 000 eur. V interpeláciách poslanec Peter Dubeň upozornil na nebezpečnú situáciu na parkovisku pred druhou základnou školou. V dnešnej interpelácii som sa zameral hlavne na parkovisko pred druhou základnou školou, ktorá patrí do obvodu číslo 2, čiže do môjho volebného obvodu. A toto parkovisko je už dlhodobo dosť v dezolátnom stave. Je potrebné tam nielen vybrúsiť asfalt, ale aj vyspraviť jednotlivé nerovnosti. A samozrejme, čo je veľmi podstatné, určiť pomocou dopravnej polície, určiť prednosti v jazde, určiť systém prechodu cez to parkovisko, systém vjazdu na parkovisko, systém vjazdu z parkoviska tak, aby sa tam netvorili kolóny, chodia tade deti do školy. Je to dosť nebezpečné a je veľmi dôležité sa zamerať toto volebné obdobie, respektíve budúci rok, práve na túto časť nášho mesta, ktorá je v centre mesta. Poslanci na zasadnutí schválili návrh primátora, aby mesto kúpilo pôvodný gazdovský dom na Svetokrískom námestí, ktorý má byť expozíciou histórie v meste. Musím sa priznať, nebola to moja myšlienka, bola to myšlienka mladých ľudí, ktorí fungujú pod názvom Žiarovky, ktoré sa zaujímajú aj o históriu a nie len o históriu nášho mesta. Doslova by som povedal, že ma vyťahli do tohto domu, nevedel som na čo tam, teda na Svetokrískej námestie, až potom vyplynulo z toho, že chcú, aby som si pozrel tento dom, aby mi predstavili ich myšlienku, že by mesto tento dom odkúpilo práve na zriadenie či už etnografického múzea, ale hlavne na zachovanie histórie nášho mesta v nejakej takejto dôstojnej podobe. Potom sa tá myšlienka rozvíjala až do toho, že sa tam môžu konať rôzne aj kultúrne akcie, folklórne akcie. A ja som sa stotožnil, že jednoducho je to asi posledný dom v tom pôvodnom stave na Svetokrískom námestí a myslím si, že toto mesto si niečo také zaslúži. Kupuje mesto tento dom aj s vnútorným zariadením? Áno, dohodli sme sa tak, že to pôvodné zariadenie tam zostane práve preto, že my chceme zachovať veľkú časť tých vecí práve v rámci tohto nášho múzea. Dom v súčasnosti nepotrebuje opravu, takže na jeho rekonštrukciu sa budú hľadať peniaze cez projekty a fondy.